Vy ste na tlačovke teda spomínali, že máte z rodiny aj osobnú skúsenosť s tým onkologickým ochorením a zároveň, že ste sa aj podielali na tých čítaniach a týchto záležitostiach. Myslíte si, že je dôležité, aby práve aj známe tváre nejakým spôsobom propagovali túto tému a šírili nejaké povedomie o tom? 100%. Je to veľmi dôležité, aby naše známe tváre a populárne tváre pomohli dobrej veci tam, kde treba. Ja sa tomu nielenže nebránim, ale vítam tieto aktivity a či je to už podpora, ja neviem, pestúnskych rodín, alebo je to podpora našich ochranárov, ktorým sa snažím tým spôsobom pomôcť, že im pomôžem zviditeľniť nejaký projekt. Tak toto je jedna z vecí, ktorá je veľmi, veľmi, veľmi potrebná, aby sme pomohli rodinám, ktoré sú postihnuté touto chorobou. Takže je to dôležité a hlásim sa k tomu veľmi a kedykoľvek pomôžem, keď budem môcť.